Večer. Vítam všetkých vás, ktorí máte radi napätie, tajomstvá, záhady. Dnešný večer naozaj prinesie viacero napínavých tajomstiev a veľkých záhad. Máte sa dnes večer na čo tešiť. Dobre, že nás sledujete. Áno, dobrý večer. Vítajte. Dramaticky začíname tento dnešný prenos. Budeme dnes odhaľovať tajomstvo časovej schránky Archaniela Michala, takže ak máte radi tajomstva, tak si dnešný večer naozaj užijete. Vítajte. Som veľmi rád, že ste prijali pozvanie aj vy do tejto krásnej historickej miestnosti, ktorá sa nachádza v Starej Radnici v Bratislave, v Múzeu mesta Bratislavy. V tejto miestnosti hovoríme súdna sieň a je tu teda aj veľa tej symboliky, ktorá súvisí so spravodlivosťou. A nie sme náhodou práve na tomto mieste, ale o tom vám poviem viac ešte v priebehu tohto večera, špeciálneho večera, počas ktorého otvoríme časovú schránku, ktorá sa nachádzala dlhé 10 ročia v hlave plastiky Archaniela Michala, ktorý sa týči nad mestom o výške 51 metrov. Stráži Bratislavu, ochraňuje ju pred zlom. To je tá jeho symbolika, tá metafora boja s drakom. A keď sa obzriete dozadu, tak uvidíte, že takýto Archaniel Michal sa nachádza aj v tejto miestnosti. Áno, to je tam ten mladý muž s mečom. Tento bojuje s levom, ale tá symbolika zostáva rovnaká. A pod ním sedí Roland. Ten nie je svätý, to je teda člen skupiny Modré hory. Tá vám dnes vystúpi a zahrá niekoľko piesní naživo a teda potfarbuje tento dnešný večer dramatickou muzikou. Ide ti to fantasticky. Dnes odvysielame pre vás mimoriadne vydanie pravidelného diskusného programu Klarisky Diskurs, ktorý pripravuje Bratislavské kultúrne a informačné stredisko. Dnes to budú Klarisky Diskurs špeciál a teda ešte raz veľká vďaka Múzeu mesta Bratislavy, v ktorom sa stretávame. No, budem predovšetkým diskutovať s odborníčkami a odborníkmi o príbehu tejto časovej schránky a zastaví sa aj primátor hlavného mesta Matúš Valo. Nemusíme chodiť ale okolo horúcej kaše príliš dlho. Poďme teda odhaľovať ten tajomný príbeh toho dnešného stretnutia a ja teda navrhujem, aby som teda použil takú kriminalistickú terminológiu. Poďme rovno na miesto činu, kde sa tento príbeh začína. Radi vám teda ukážeme zábery, ako sa snímal Archaniel Michal z Michalskej veže počas rekonštrukcie. Možno ste boli pritom, možno ste si aj osobne zažili túto slávnu chvíľu a teda sledujete zábery z dokumentárneho filmu, ktorý nakrúca štáb režisérky Jany Durajovej a teda nakrúca tento film o rekonštrukcii Michalskej veže, ako aj sochy Archaniela Michala a otváraní časovej schránky a odkazu v nej. A už teraz sa teda môžete tešiť na tento dokumentárny film. No a myslím, že dnešný večer bude veľmi zásadnou súčasťou aj tohto dokumentu a najmä teda blížime sa k historickej chvíli, ktorá sa odohráva skutočne len raz za niekoľko generácií. Rád by som privítal môjho prvého vzácneho a teda pre dnešný večer mimoriadne dôležitého hostia. Je tu už so mnou akademický sochár Stanislav Kožela. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem vám aj všetkým zúčastneným. Ďakujeme pekne. Hneď sa opýtam na emócie, lebo teda tie majú aj mnohí naši diváci, už to veľmi jasne a farbisto popísali na sociálnych sieťach a tešia sa mnohí na tento večer a mnohí nás práve dnes večer sledujú v online streame a v priamom prenose, počas ktorého otvoríme tú ukrytú schránku. Vy to ako prežívate ako reštaurátor?
Tak tiež je to taký vzrušujúci okamih pre mňa, že nie je to naozaj bežná vec, ako ste už spomenuli, ako tá história tej veci je veľmi zaujímavá. A je to také určité tajomstvo. Budeme ho dnes odhaľovať, verím, že sa nám to podarí. Vy ste boli prví, ktorí ste sa dostali k tej soche, k tej plastike Archaniela Michala. Aký to bol pocit, pretože tá socha, videli sme už zábery, je dosť zničená. Ako vy prežívate takéto chvíle, keď sa dostanete k niečomu, čo naozaj v rukách nemal dávno nejaký človek? Tak iste, ako toto bola mimoriadna okolnosť aj pre reštaurátora, kde tá vec nebola bežne prístupná, že každý Bratislavčan alebo návštevník Bratislavy chodí okolo Michalskej veže alebo pod ňu, takže tak vzliadnúť hore a vlastne akože dostať sa akože po takých dlhých rokoch akoby k tej veci priamo, je istý zážitok. A vy ste špecialista na nejaké takéto kovové plastiky? Prečo práve vy máte v rukách rekonštrukciu samotnej tej sochy? No, tak je to veľká čest, že mi bola taká ako významná kultúrna pamiatka zverená na reštaurovanie, kde by sa mala obnoviť vlastne tá hodnota a vlastne akoby predĺžiť tomu ten život ako do budúcnosti. Som absolvent reštaurátorskej školy, tu v Bratislave konkrétne, to je Vysoká škola výtvarných umení. To je dobre, že spomínate, je vás inak dosť, lebo robíte takú vzácnu prácu, zachraňujete ten náš odkaz, tú našu minulosť, je dosť reštaurátoriek a reštaurátorov na Slovensku? Tak relatívne dosť, ale samozrejme, že postupne akože aj tá nová generácia by mala prichádzať, takže akože sa tešíme akože novej krvi, akože keď prídu. Rozhodne, noví využite tú možnosť, pokiaľ máte chuť aj vy robiť nejaké takéto povolanie, je to na mieste. Vysoká škola výtvarných umení, počuli ste to dobre. No, a teraz sa dostávame k tej schránke, lebo jedna vec je plastika, ale teda stretávame sa tu dnes najmä preto, čo sa nachádzalo v tejto soche. Vy ste o tom vedeli, že sa tam tá schránka nachádza a vedeli ste, kde je v tej soche? Ja som o tom vedel, lebo robil som aj pred 3 rokmi výskum vlastne tejto plastiky a vlastne z dokumentov od odborníkov, historikov a archivárov vlastne bolo avizované, teda, že niečo také tam bude v tej soche. Takže nejakú predstavu som mal, alebo očakávalo sa tam niečo také a v skutočnosti teda aj sa našla nakoniec. A teda bolo treba prehľadávať tú sochu? Alebo ste vedeli, že je v hlave, alebo teda v hlave, namiesto toho mozgu sa tam našla tá pamäť, tá časová schránka? Vedeli ste, že teda treba tam zavrtať? Namiesto mozgu, tak akože tá socha mozog nemala, ale akože tá časová schránka tam bola. Takže tu ste objavili, je to určite teda výnimočný moment aj pre vás a ja myslím, že je teda tá chvíľa aj pre vás, ktorí nás teraz sledujete online v streame, aby ste nám ukázali teda tú časovú schránku, kvôli ktorej sme sa dnes stretli. Sme už zvedaví, ako vyzerá v akom stave. Takže, dámy a páni, naozaj výnimočná chvíľa, schránka, ktorú ukrýval Archaniel Michal v hlave a teda naozaj neuveriteľne na mieste, ktoré vidíme denne, ktoré je naozaj viditeľné zo všetkých miest Bratislavy a napriek tomu sme netušili, že sa tam ukrýva takýto odkaz našich predkov, prapredkov. Z čoho je vyrobená tá schránka, v akom je stave? Lebo zdá sa mi, že vyzerá celkom fajn. Áno, tak táto časová schránka je vlastne vyrobená z medi. Je to evidentné, je na tom patina tých vekov, keďže tam bola vložená podľa historických dokumentov v tom 19. storočí, 1845 podľa dokumentov. A nesie stopy jakoby toho poškodenia, tu vidíme krusty tej korózie, takže ako je tam tá patina veku. Vyzerá, že je v dobrom stave a že by ten obsah tejto schránky mohol byť neporušený? Je aj podľa dobových dokumentov, aj podľa doterajšieho zisťovania, tá schránka vlastne hermeticky uzavretá, teoreticky, je naozaj precinovaná, ako tam bolo akože povedané, takže dúfame, nevieme, to sa teraz dozvieme, že vlastne v akom stave tie dokumenty, čo sú avizované, že tam budú, aj sú. No, naozaj dnešný večer má svoj scenár, ale teda úplne presne nevieme, ako dopadne, lebo stále je to výzva a stále je to len odhaľovanie záhady, čo sa ukrýva v tejto schránke. Už ste aj naznačili, akým spôsobom je uzatvorená, tak asi nám aj vysvetlite, vy počas najbližších minút, najbližších 10 minút otvoríte túto schránku. Akým spôsobom? Je to komplikované?
Tak komplikované je to možno z toho dôvodu, že je to naozaj historický predmet, ktorý akože chceme zachovať vlastne aj akože pre budúce generácie. Je samozrejme cenný aj ten, dá sa povedať, tá schránka, ten obal, to znamená, akože k tomu z tohto dôvodu pristupujeme akože šetrne. Čiže nebude to veľké kladivo, ktoré použijete, teda dúfajme? No, verím, že za minimálneho poškodenia vlastne akože bude otvorená. Nie je to schránka, ktorá by bola len tak zložená, to znamená, jak som už spomínal, je zafalcovaná falcovým spojom a ten je precínovaný, hej. To znamená, nemôžem ju len tak otvoriť, akože bežne by bola cínová schránka, že ju nahriem proste na 300 stupňov a cín roztopím a akože si to odbalím jak čokoládu. To znamená, musí sa to robiť studenou cestou z toho dôvodu, lebo sú tam avizované dokumenty aj v papierovej forme, možno aj na pergamene, to znamená, musíme chrániť v prvom rade obsah. Rozumiem tomu, no a my budeme hovoriť v priebehu dnešného večera aj o tom, čo obsahuje táto schránka, aká je jej história, aká je história Michalskej veže, história tej samotnej plastiky Archaniela Michala. Nechám vás pracovať, Stanislav, teda počas dnešného večera budeme vás sledovať a aj počas toho nášho ďalšieho rozprávania prestrihávať sem k vám do tejto miestnosti, aby sme videli, akým spôsobom pracujete, akými nástrojmi. Určite sa k vám vrátime ešte, keď sa vám podarí otvoriť túto schránku. Pevne verím, že teda to pôjde všetko bez problémov. A aby som ešte objasnil, ja už som to tak naznačil v úvode, že je aj celkom také dôležité a zásadné, že sa nachádzame práve na tomto mieste. Dámy a páni, na tomto mieste bola táto schránka podľa dobových materiálov aj uzatvorená, čiže vraciame sa na miesto, kde sa to celé začalo pred 175 rokmi, kedy bola naposledy táto schránka, tento artefakt, kedy bola uzatvorená. Takže, a vraj to teda bola veľká sláva za účasti mnohých v tejto miestnosti, veľká paráda. Budeme hovoriť o tej histórii. Stanislav, držím vám palce, držte sa. Ďakujem. Vy nasledujte aj ďalej. Ešte sme to celé len rozbehli. Začína sa dnešný večer a otváranie časovej schránky Archaniela Michala. Odhaľujeme práve jej tajomstvom. No a ja by som rád privítal ďalšiu hostku dnešného večera. Použijem, keď už sme teda v Bratislave, citát tiež takých bratislavčanov mimoriadnych, mám pocit, že kto si je za dverami a teda snáď sa aj naplní táto moja predtucha. Áno, dobrý večer. Zuzana Palicová, poverená vedením Múzea mesta Bratislavy. Dobrý večer. Dobrý večer. Toto je tvoja pracovňa? Takmer. Vyzerá to, že by ste mohli mať v múzeu teda takýto typ. Sú to impozantné dvere. Skoro. Rozhodne. Nech sa páči, príjmi miesto, vítaj u nás, teda vlastne pardon, ďakujeme, že ťa môžeme privítať u vás, že ste nás pustili do týchto skvelých historických priestorov Starej radnice a teda do Múzea mesta Bratislavy. Ty to ako prežívaš, ako šéfka inštitúcie, ktorá spravuje, ktorej patrí aj Michalská veža? Ja asi zdieľam to vzrušenie so všetkými a ja vlastne fascinovane pozorujem túto udalosť, ktorej sme všetci súčasťou a aj ma nesmierne teší ten monumentálny záujem verejnosti. Je to veľmi sympatické a naozaj tešíme sa z toho, že ste sa ozvali aj vy a že sledujete tento prenos a je to aj veľmi pekné, že sa tu vlastne takto stretávame a že túto chvíľu, jedinečnú chvíľu, zvláštnu, mimoriadnu strávime spoločne a naozaj sami nevieme, že čo sa bude počas dnešného večera diať, ale vieme, že ako sa toto celé začalo a teda základom je ten štart rekonštrukcie Michalskej veže. Áno, určite. Možno to má nejaké dva začiatky alebo dva nejaké také momenty. Alebo jeden je určite to, že po aj niekoľkoročných prípravách v nadväznosti na ten dlhodobo nevyhovujúci stav budovy, technický stav budovy, sa teda konečne v júli tohto roka spustila rekonštrukcia Michalskej veže, Národnej kultúrnej pamiatky. Ale určite sa patrí povedať aj niečo málo o význame tej budovy a vôbec o jej histórii. Možno mnohí vedia, nevedia, ale je to vlastne už takmer šestoročná stavba. Hovoríme, že je to teda stavba, ktorá pochádza z 15. storočia, aj keď samozrejme tá podoba, a akú má dnes, akú my poznáme, a akú vidíme z Michalskej ulice alebo aj z iných častí Bratislavy, tak tá je z roku 1758, čiže z polovičky 18. storočia. To je dôležité
20. rok aj preto, lebo tá veža získala svoje posledné 2 metre, získala ciferníky hodín, získala vlastne 2 nové zvony, novú strechu a predovšetkým sa teda na jej vrchol osadila socha Michala Archaniela, do ktorej bola vložená tá schránka, ktorá nás tu dnes všetkých priviedla. A tá tam má ten rok napísaný na sebe? A tá tam má presne aj ten rok a ešte aj 2 písmenka, ale o tom určite budú hovoriť ďalej. Na to sa opýtam, aj to je možno trochu záhada, už teda čo to o tom viem. A tá schránka bola potom otvorená ešte o čosi neskôr, v roku 1845, kedy teda bola naplnená naposledy. Ešte 812, 1812 a potom 45. A teraz teda prišiel rok 2021. Pýtali sa aj teda na sociálnych sieťach naši dnešní diváci, diváčky, že prečo práve v tomto roku to bolo nutné, prečo, ja neviem, sme nepočkali na 200. výročie od teda toho otvorenia tej schránky. Myslím, že tá Michalská väža si to vypýtala. Čiže naozaj súvisí to jasne s tou rekonštrukciou. Áno, nie je to náhoda, nie je to nejaké silené otváranie. Nie je asi dôvod vlastne, prečo ako keby k takémuto významnému aktu alebo k rekonštrukcii takéhoto rozsahu iba tak pristúpiť, že je to naozaj ako keby ten stav tej budovy, či už ten fyzický stav architektúry alebo aj teda toho obsahu prezentácie, expozície. Fantastické, no naozaj otvárať schránku, ktorá je zavretá 175 rokov, nachádza sa vysoko v hlave sochy na špičke veže, naozaj nevšedná situácia. Tá veža má svoju históriu, je mimoriadnou dominantou tohto mesta, jedným zo symbolov tohto mesta. Aká je dôležitá pre múzeum? Akú priazeň má od návštevníkov mesta? Veľkú. Ja musím povedať, že Michalská veža patrí medzi najdôležitejšie objekty, ktoré my spravujeme a nemáme ich málo. Vlastne je to tretia najnavštevovanejšia budova po hrade Devín a potom po tejto starej radnici, kde sa teraz nachádzame. Vlastne v tých predpandemických časoch Michalskú väžu navštívilo zhruba 25 až 35 tisíc ľudí ročne, čo je naozaj veľké číslo a aj pre nás je to vlastne výzva v tom väžu samotnú, ale aj históriu a príbehy s ňou spojené zaujímavo a aktuálne prezentovať. Čiže má pred sebou zrejme aj peknú budúcnosť táto väža. Máte s ňou nejaké nové špeciálne plány? Máme s ňou určite plány. Ja ešte strašne túžim povedať jeden dátum, že vlastne tá Michalská väža sa stala súčasťou Múzea mesta Bratislavy v roku 1962. To znamená, že budúci rok to bude teda 60 rokov. To môžeme skoro vnímať ako ďalšie výročie. My predpokladáme, že teda rekonštrukcia bude trvať zhruba 15 až 18 mesiacov. A vlastne potom by sme ju samozrejme chceli, ak to bude možno otvoriť pre verejnosť, pripraviť najskôr takú dočasnú výstavu o pamiatkovej obnove, lebo to je dôležitá téma, na ktorú treba upriamovať pozornosť. A potom samozrejme pripraviť aj novú stálu expozíciu, ktorá takisto zvýznamní túto budovu a odprezentuje teda témy súvisiace s Michalskou väžou, obranu, opevnenie, ktorého bola Michalská väža súčasťou v minulých storočiach. Skvelé plány, myslím, že aj týmto dnešným večerom veľmi popularizujeme Michalskú väžu. Dúfam. A uvidíme ešte teda, čoho sa dočkáme v tej zapečatenej hermeticky uzatvorenej časovej schránke. Zuzana, inak naozaj táto miestnosť asi ešte nezažila takýto typ podujatia, lebo sme tu s veľkým štábom, so živým prenosom. Ako to prežívate možno práve túto našu návštevu? Ja som predovšetkým rada, že táto návšteva, aj my, čo sme tu fyzicky, aj teda pevne verím, tie stovky a hádam aj tisícky ľudí, ktorí to sledujú, takže majú možnosť tieto priestory objaviť. Lebo pre mňa sú to určite jedny z najfascinujúcejších a naozaj najvýznamnejších priestorov v našom meste. Že toto je tá historická Bratislava, staré mesto, stará radnica, to srdce mesta. Toto je Bratislava, to sú pekné slová. Múzeum mesta Bratislavy, ak ste ho nenavštívili alebo dávno nenavštívili, tak naozaj množstvo budov spravuje a teda množstvo priestorov. Jeden z nich, tento kľúčový, tento základný, je práve stará radnica, v ktorej sa nachádzame s riaditeľkou poverenou vedením Múzea mesta Bratislavy. Zuzana Palicová trávi s nami dnešný večer. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, som rada, že sme tu a ste tu. Tak a pokračujeme ďalej. Budeme sa zhovárať aj o tom, akým spôsobom bude prebiehať samotná rekonštrukcia Michalskej veže a budeme hovoriť aj o histórii plastiky, ktorá sa nachádza na jej vrchole, o histórii schránky, ktorá v nej bola ukrytá 175 rokov od posledného otvorenia. No a počuli ste, ešte chvíľu potrvá rekonštrukcia Michalskej veže, ešte budeme chvíľu chodiť okolo lešenia, ale určite to vydržíme, pretože to stojí za to.
ako vlastne bude vyzerať, ako sa zmení. Aj na to sa opýtam ďalšieho hostia už o malú chvíľu, ale predtým si vypočujeme prvú z piesní live, ktorú nám prinášajú Modré hory. Ahojte, ďakujeme. A keďže to bude beh na dlhej trate, tak si dáme Beh všemohúci. Je to vôbec prvýkrát, kedy to hráme naživo, pretože je to naozaj špeciálna príležitosť. A Martin Miláš. Dlhým behom som vyhnal z pľúc dym zo včerajších cigariet, z krvi alkohol a zmysle jedovaté myšlienky. Ale najmä to bol stav prázdnoty a nehybnosti, náznak smrti v jej láskavej podobe. Bolo to blažené vákuum, prestávka v živote. Večer dávali sme na gigu rapy, ráno strážime si tepy, keď začína beh. Lebo nie som bežec veľký, no tak ako vraví mámen Marian Pace and the Hetsy. Priemerné tempo, po vlasoch vietor, o chvíľu sme v lesoch, však krajské mesto. Počujem vresk, há, snáď sa mi to tiež dá, tam tá silueta je i balom svetla. Zrazu kaluš člad, vlhký chlad prebije strach, lebo moja obuv není vode rezistentná. Ľahká krivda v mojom výraze je evidentná, ale kričať hole kopcom, jo, není ten čas. Blúca chvíli a to je tá chvíľa, po piatich milách bude mať gloriolu nad hlavou, jak prezidentka. Tá naša ťažení za lepší svet persistentná, endorfínov kopa, teší ma čistá existencia, jo. Späť na hoteli utierák na poličke Baumax, v sprchovacom kúte hotelová šauma, očekajúca pena, neodtečená karma. Rozhodne o tom, aký budem stav mať. Roland Kocuria, lapka tiež stáva, hľada v apkách, kde je v tomto meste výberová káva. Do subsahárskej Afriky, kde klimatická kríza kazí biznis farmám a život maličký. Som si istý, že elegancia pohybu výnimočného bežca nezávisí len od stavby tela a štruktúry svalov. Je výnimočným výkonom mysle. Rovnako ako ním je elegancia vety brilantného spisovateľa či elegancia hry geniálneho huslistu. Viem to, lebo sa túto eleganciu pohybu márne pokúšam dosiahnuť po celý život. Ide to so mnou dole kopcom, vždy, keď idem hore kopcom. Zasraz ma ten kopec na kope, všetky pochybnosti na kope. Jedinú devinu, čo som kedy mal, mám na ruke a sunta ľubia papať výškové metre. Dobrú chuť, oheň jak v pekle pálí, to dám to, daj mi chvíľu, vedľa máme pali, funím prvú ligu. Tepy lietajú jak vety, keď plujeme repy, dnes plujeme oheň, už tam budeme. Už len tisíc nádychov, raz toľko nadávok, nenávidím ten kopec, prosím, zapál ho. Cesta je trail, ja sa cítim jak teenager. Sledujem značky, o ktorých ani refresher nevie. Trendsetter Bene. A popri tom vyplúvam dušu, ktorá s najväčšou pravdepodobnosťou ani nie je. Modré hory. Ďakujeme veľmi pekne. Áno, Modré hory v Starej Radnici v Bratislave. No toto naozaj, toto miesto ešte nezažilo, ale ani Modré hory určite takúto špeciálnu príležitosť. Marian Benebenkovič, Pavol Lirik, Remiáš, Roland Kánik s nimi za klávesmi. Výborné. Tešíme sa aj na ďalšiu pieseň. Ešte ste rozhodne dnes večer neskončili. Budeme sa tešiť. Skvele ste to otvorili. No a my sa stretávame naozaj pri mimoriadnej príležitosti. Vy aj vidíte tie zábery, ktoré prestrihávame a teda objavili sa tam aj počas predchádzajúcej piesne a tohto live vystúpenia, ako vedľa akademický sochár Stanislav Kožela. Vidíte ho aj v týchto chvíľach. Pracuje na otváraní časovej schránky pilníku. Je to tam veľmi zodpovedne a opatrne. Predpokladáme, že sa mu naozaj v priebehu najbližších minút podarí otvoriť túto hermeticky zapečatenú schránku, teda s predpokladom, že je naozaj obsah tejto schránky v dobrom stave. No porozprávajme sa ďalej o prebiehajúcej rekonštrukcii Michalskej veže. Rád privítam nášho ďalšieho hostia. Je tu so mnou inžinier-architekt Peter Hudák, koordinátor pamiatkovej obnovy Michalskej veže, zastupuje spoločnosť Pamarch. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer, ďakujem veľmi pekne. Začneme emóciami, tie ma zaujímajú dnes pre vás osobne, ale zároveň aj zástupcu spoločnosti, ktorá rekonštruuje Michalskú vežu.
aká je toto výnimočná chvíľa? Tiež sa to nedeje asi no často. Je to určite, akože je to kopa napätia. Ako, určite takéto niečo sa len tak hocikedy nestáva. A to keď si človek pozrie, keď sa človek pozrie na ten obraz mesta, keď vidí tú Michalskú vežu a predstaví si, že na nej je akýsi vrchol, tak netuší, že takéto čo si môže vôbec nastať. Takže som veľmi rád, že k takémuto momentu vlastne prišlo a že sa tomu vlastne príklad aj primeraná úcta. Už bolo fantastické sledovať vás, všetkých odborníkov, už ktorých sme videli, ale ešte aj len uvidíme, ako diskutovali pred začiatkom vôbec tohto prenosu, akým spôsobom k tomu pristúpia, ako sa bude otvárať táto schránka, ako sa asi bude vyvíjať dnešný večer. Necháme sa prekvapiť, sledujte nás aj ďalej. No, zaznelo tu už aj z úst Zuzany Palicovej z Múzea mesta Bratislavy, že Michalská veža bola naozaj v zlom stave a teda bolo treba pristúpiť k rekonštrukcii. Čo si to všetko vyžaduje? Ako si teda predstaví takúto veľkú rekonštrukciu? Tak komplexná obnova každej kultúrnej pamiatky, to je obrovský proces. To sa nedá ako veľmi zhrnúť vo veľmi krátkom čase, ale napriek tomu pokúsim sa o ten malý zázrak. Každopádne musí tam byť nejaká predprojektová príprava, musí sa urobiť nejaký výskum, musí sa to zdokumentovať, všetko, čo na tej veži je, a zistiť, kde tie poruchy, kde do tej veže tečie, čo je statický problém, aké ostatné problémy má, aby sa tá veža dala ukázať. To je jeden balíček problémov. Druhý balíček, aká je spoločenská kultúrna hodnota, a tá sa vylúpne, až keď sa urobí výskum. V tej chvíli sa dá povedať, čo je v nej gotické, čo je v nej renesančné, čo je v nej barokové, aké sú mladšie úpravy. A až potom sa povie na konci, čo by bolo veľmi vhodné vypichnúť pre diváka a čo nie až tak potrebné, to sa len obalí čímsi, čo nepoškodí ten originál. A viem, že ste naozaj veľmi zodpovedne k tomu pristúpili, že ste 3D model vyrábali. Áno, to pri v začiatku každej stavby je veľmi dôležité a naša firma si to obzvlášť cení, že urobíme naozaj 3D oskenujeme stavbičku a urobíme to najlepšie možné zameranie, aby sme vedeli doložiť, že čo na tej veži je a akým spôsobom to teda bolo opravené v priebehu procesu. No a čo ste zistili teda, čo bolo možno v tom najhoršom stave, alebo aké prekvapenia vám priniesol ten priestor? Tak prekvapení bolo niekoľko, ale hneď prvé, ktoré vyšli vlastne z toho zamerania, boli tie, že zistili sme, že veža má, teda helmica veže má náklon. A keby len náklon, ale v dolnej časti tá dolná cibula je tiež naklonená a pravdepodobne tieto statické problémy už museli riešiť aj v tom 19. storočí. Dokonca 1845 urobený záznam, kde sa majster tesár teda priznáva k tomu, že musel hornú časť od laterny rozobrať. No a na to chcem nadviazať. Náš tým vlastne ďalších majstrov, tesárov, ktorí sa snažia teraz o začiatočné práce, rozobralo sa plechovanie, zistili, že skutočne horná časť laterny musela byť rozobratá v tom 19. storočí. A preskladaná. Niektoré časti boli vyprotézované, niektoré sú originál. A je vidieť, že teda tí majstri z 19. storočia si dali tú prácu, aby to všetko poctivo poskladali a urobili veľmi kvalitnú obnovu už v tých časoch. Z pôvodného materiálu. Mm-hmm. Čo ďalšie priniesol prieskum tejto veže? Zistili sme, teda keď sa postavilo lešenie, že na tej pôvodnej barokovej časti, ktorá zostala bez dotknutia, sa zachovali ešte aj pásy pozlátenia. Mm-hmm. To pôvodné pozlátenie, ktoré tam zostalo z 18. storočia, naozaj zdôrazňovalo význam tej veže ako také, ako vstupu do vtedajšieho hlavného mesta, ktorý si to naozaj zaslúžil. Mm-hmm. Bude sa meniť vzhľad tej veže, lebo to sa stáva, že keď sa rekonštruuje nejaká budova, tak potom sme všetci prekvapení, že zmenila farbu. Ako je to možné? Tak veľmi, veľmi farebná zmena. Nebude to taká dráma? Nebude to až také dramatické. Skôr sa zmenil názor na to, akým spôsobom prezentovať fasády. Každopádne názory 60. a 70. rokov už sa pokladajú nezaprežité, teda pietne oprašovať každý druh kameňa, ktorý bol použitý ako naozaj ako armovací prvok. A skôr dneska sa pristúpi k poslednej známej plastickej podobe veže a tým pádom sa objavia aj plastické rámovania po bokoch. A no, verejnosť necháme v istom napätí, ale všetko bude pod kuratou krajského pamiatkového úradu prebiehať a našimi rukami. Všimneme si ale rozhodne, určite, že teda prišlo určite k nejakej zmene. Dodržujete aj nejaké tradičné postupy do Malty, nejaké vajcia hádžete? Vajíčka sa nehádžu, lebo teda ako hovorí sa o biologických spojivách alebo biologických zložkách malt, ale nikto to zatiaľ preukázateľne nepotvrdil, že čo všetko sa tam teda naozaj pridávalo. Skôr s poctivými vapenými materiálmi naozaj pracujeme a taktiež v prípade obnovy plechovania veže bude zachovaných, no nechcem to prehnať, ale cez 60 až 70% naozaj pôvodného plechovania v autentickom stave, len po vyčistení a na konzervovaní. A zvyšok materiálu, teda podľa uváženia, chceli by sme čo najviac autentického originálu zachovať aj na tom plechovaní. Tak, aby
Návštevníci si ani neuvedomili, že veža prešla komplexnou obnovou, alebo teda je helmica, ale skôr, ako by sa zachovala z toho 18. storočia v tak geniálnom a vynikajúcom stave. Tak sme na to zvedaví, tešíme sa. A teda aká zostane biela, alebo zmení sa jej farba? Asi zostane biela, len bohužiaľ nároky 21. storočia sú také, že tú bielu bohužiaľ budeme musieť nejakým spôsobom tónovať. Každopádne biele stabilizované vápno by nám asi dlho nevydržalo na tej veži dnes v dnešnom ovzduši, takže budeme sa musieť prikloniť aj k tým materiálom, ktoré budú dovolené. Držím veľmi palce, doplním ešte túto našu debatu o ďalšieho hostia, ktorý súvisí s pamiatkovou obnovou. Rád by som privítal teraz pána doktora Radoslava Ragača. Je to generálny riaditeľ pamiatkového úradu Slovenskej republiky. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer, prajem. A teda ďalšia vzácna návšteva, ktorá napovedá, aká je toto výnimočná chvíľa. Opäť teda vy naozaj sa pohybujete v tom prostredí pamiatok, rekonštrukcií. Ako vyhodnotíte tento moment a moment možno rekonštrukcie Michalskej veže? Tak vždy je dobré, keď prejde komplexnou obnovou nejaká významná národná kultúrna pamiatka a v prípade Michalskej veže naozaj je to súčasť toho environmentu Bratislavy od stredoveku a po všetkých tých aj peripetiach, ktoré zažila hlavne v tom 19. 20. storočí, tak sme veľmi radi teda, že sa dostane do dôstojného stavu, ktorý bude reprezentovať naozaj aj tú úroveň tej pamiatkovej starostlivosti u nás v tomto naozaj 21. storočí. Je to symbol a dostane teda naozaj novú podobu, respektíve zrekonštruovanú podobu a najmä teda ide aj o bezpečnosť a samotné zachovanie tejto stavby? Aj to, ale druhá vec naozaj je to, ak mala tá helmica už statické problémy, jednoducho naozaj, viete, nikde nie je poďme. Čiže je to záchrana. Je to v podstate aj záchrana svojím spôsobom. Viete, z tej statického problému môže nastať havária niekedy veľmi rýchlo. Stačí zlá jeseň, nejaký nápor vetra, môže sa naozaj stať, že budeme riešiť havarijný stav. Rozumiem tomu. Dobré. A zohráme sa tak, ako keby to bola samozrejmosť, že teda rekonštruujete Michalskú vežu, ale je to naozaj výnimočná chvíľa, lebo teraz by sa aj mohli ozvať mnohí diváci, poslucháči, že teda máme tu aj ďalšie pamiatky, vzácne pamiatky, ktoré by si zaslúžili rekonštrukciu. Aké je to vôbec náročné dostať sa k oprave takejto významnej historickej stavby? Viete, v reále je to niekoľkoročný komplexný proces, vlastne, kde je viacero aktérov. Ešte je to komplikovanejšie tým, ak tie zdroje, ktoré žiadate, nie sú vaše vlastné ako investora, ale potrebujete nejakú finančnú dotáciu. V tomto prípade vlastne išlo o dotáciu z programu dotačného ministerstva kultúry Slovenskej republiky Obnov si svoj dom, vtedy z podprogramu 1.6, takých tých väčších koncentrovaných obnov NKPčok. A naozaj tu komisia podľa mňa veľmi dobre rozhodla, lebo je to ikonická pamiatka, ktorá je aj späť aj s tým cestovným ruchom. Nezala aj kedysi, viete, bola to súčasť korunovačnej trasy, cez ňu prechádzali aj uhorskí králi a kráľovné proste pri svojom antre do mesta napríklad. Čiže je to jeden z takých tých vizuálnych symbolov mesta Bratislavy. Ja som veľmi rád teda, že tá oprava komplexná spie k svojmu koncu. A naozaj aj to ukazuje, že tá koncentrácia tých zdrojov na takéto obnovy bola asi dobrým rozhodnutím, lebo bez toho v tom pôvodnom nastavení ako toho dotačného programu by to nebolo možné podporiť, lebo naozaj, keby dostali dotáciu čo 10, 20, 30 tisíc eur, tak s tým by to mohli tak vylíčiť v podstate a skončili by. Rozumiem, že je to naozaj nákladná stavba, nákladná rekonštrukcia. V čom možno vidíte nejaké problémy fungovania obnovy pamiatok na Slovensku, respektíve obrátim tú otázku, čo by nám možno vedelo pomôcť urýchliť rekonštrukcia obnovy pamiatok? Viete, keď si to predstavíte, tak asi v globále máme asi 15 tisíc pamiatkov ochránených objektov a my sme sa snažili aj vyčísliť taký ten pamiatkový dlh. Asi, že koľko naša spoločnosť ako keby neinvestovala do tých pamiatok, čo mala, a to sú horibilné čísla, miliard eur vlastne takého toho dlho. A to sú dlhé 10 ročia od toho komunistického režimu, toho zanedbávania tých pamiatok, niekedy často až úmyselného. Potom tie nešťastné 90. roky, keď tie zdroje naozaj neboli. A vlastne až po vznik pamiatkového úradu, keď konečne tu bol niekto, kto mal gulatú pečiatku, mohol vlastníkov nútiť do tých obnov. Lebo žiaľ Bohu, častokrát je to o tom, že na jedného osvieteného vlastníka máte troch, ktorí buď na to nemajú objektívne zdroje, alebo sú to lumpy, ktorým sa o tej pamiatky starať nechce. Častokrát ich aj sami úmyselne ničia. Rozumiem tomu a rozumiem teda aj tomu, že sa tešme a radujme z tejto situácie a z obnovy Michalskej veže.
ak premostím k tej časovej schránke, lebo teda to je ten základný moment, pre ktorý sa dnes stretávame a blížime sa, Stanislav Kožela pracuje na otváraní časovej schránky k tomu, že ju otvoríme a teda snáď nájdeme, máme teda nejaké také očakávanie, že čo by sa tam malo nachádzať, že to nájdeme vo vnútri. Vy ako vnímate ako pamiatkár odkaz práve takýto do veľkej miery aj symbolický časovej schránky? V čom je to výnimočné? Viete, on to výnimočné naozaj v tom, že to bol uvedomelý krok, keď tí ľudia, ktorí vlastne objednali a vytvorili tú sochu a tú helmicu, jednoducho chceli zachovať stopu po sebe, odkaz, proste upozorniť na to, že aj my sme tu boli, my sme tí, ktorí to dielo buď financovali, alebo sami vytvorili. Čo je veľmi zaujímavé, to je vlastne takéto myslenie, jednoducho zanechovať stopu, pamäť. Proste to je tá kultúrna pamäť, taký ten genius loci. A samozrejme verím, že aj pri tejto obnove sa tam vloží nejaká nová schránka alebo nejaké nové informácie, ktoré vlastne budú dokumentovať túto obnovu dnešnú, lebo aj tí ľudia, ktorí to financovali, aj tí, ktorí to vlastne realizovali, si to zaslúžia, aby táto pamäť ostala zachovaná aj na nich. No, dnes ešte počas rozprávania sa tu v Starej radnici v Bratislave sa budem pýtať aj na tieto otázky, čo bude s predmetmi, ktoré sa nachádzajú v schránke, ktorú práve otvára akademický sochár Stanislav Kožela, aká bude budúcnosť predmetov, ale teda aká bude budúcnosť tejto schránky a nejakého takého časového pokračovania, aká bude jej budúca história. Sledujte nás aj ďalej, blížime sa pomaly k tej slávnej chvíli. No, nie som na to úplný odborník, neviem to odhadnúť, v akej fáze sme, ale zdá sa, že teda to otváranie schránky sa darí. Vypočujeme si ďalšiu pieseň dnešného večera. Opäť pre vás jednu zahrajú Modré hory. Zdravíme všetkých Urban Winnerov, aj Urban Loserov. Každého storočia, aj toho budúceho. Je to moderný rap. Povačku, percentovať cigaret, to je to všetko. Vy máte svoje, povačku, percentovať cigaret, to je to všetko. Berem má ten swag. Znova na nohách, bo tak čo nestáli veľa, čiže jasne stoja za veľa. Neba, stojím na svojich, stojím si za svojím, stojím za mnohým, ale nie za mnohými. Horí mi pod nohami svet, púšť fata morgány, keď ráta morgeny spúšť, cvak. Rána pav, utekáme neustále, aj keď sedíme v kaviarniach, ha, ha, ha. Zastav čas, chceme kľud, preto občas ideme do kórne na húb. Urba loser, yes, stay the mind, raz budeme veľký, chce to čas. A preto tie horí, lebo občas to horí príliš, keď predstava krbol opis. Preto občas ten lesa stromy, repa slohy, lebo občas svet nás bolí. Povačku, percentovať cigaret, to je to všetko. Vy máte svoje, hej, povačku, percentovať cigaret, to je to všetko. Lirik má ten swag. Je vtipné, keď ofina je o sociálnom statuse. Prečo mám natrhnuté gadže, je FAQ. 5 rokov ten isté sako, ďalšek z Vianoc. Tak iba tucet ľudí tuší, že bude možno dáky čavo. Zdravím všetkých svojich, no swag marginálov. Je to môj svet, čekám, kým odhodíš závoj. Hit girl, hit boy. Toj, my nepídeme na oko. Urbány lúzry, mimo búzu dní. Bez časí vie čašník, sme off topic jak nezmysly. Okolo figurky a kulisy tak voskový. Nehybný, pretože my sme tu tí debilní. A počas slabých popkultúrnych chvíľ, keď scrollujem blogy, závidím všetkým, ktorých odfotila Tombo Girl. Ale vraveli mi, ako ty si no fashion. Tak zmier sa s tým, nie si iný. Povačku, percentovať cigaret, to je to všetko. Vy máte svoje, hej, povačku, percentovať cigaret, to je to všetko. Súdna sieň má swag. Bratislava má swag. Oh. Modré hory majú tiež ten swag. Aha. Modré hory, ďakujeme veľmi pekne za vaše ďalšie vystúpenie v tomto mimoriadnom večeri, v ktorom otvára akademický sochár Stanislav Kožela časovú schránku, ktorá sa skrývala v hlave plastiky archaniela Michala na vrchole Michalskej veže v Bratislave. A teda zdá sa, že to otváranie schránky prebieha tak, ako má, a čoskoro sa dostaneme k tomu vnútru tejto schránky. Rád by som ale medzičasom privítal ďalšieho, a teda opäť veľmi
dôležitého hostia a človeka pre tento večer. Je už so mnou ďalší odborník, historik architektúry zo Slovenskej technickej univerzity v Bratislave, pán inžinier architekt Patrik Baxa. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer prajem všetkým. A vidím, že už ste pripravení, že máte tie biele rukavice. Na čo ich potrebujete? Opýtam sa to takto jednoducho. Keď manipulujeme s takýmito historickými dokumentmi, keď očakávame, že budú v tej schránke, tak sú tieto rukavice potrebné, aby sme ich chránili pred našim potom a pred nejakým znehodnotením. Ale treba povedať, že niekedy môžu byť tie rukavice aj trošku neužitočné, keď sú, povedzme, dokumenty zaprášené, tak by sme zbytočne roznášali ten prach. Takže ale dneska ich použijeme. Dobre, a teda ja viem, že vy to naozaj silno prežívate, tento moment, už teda sme strávili nejaký čas dnes. Je to asi výnimočné pre vás ako pre historika? Určite áno, lebo uvidíme niečo, čo od roku 1845 naozaj nikto nevidel. Mm-hmm. Na tej schránke je nápis, je tam rok, sú tam dve písmená, M a E. Čo to znamená, vieme? Toto v archívnych prameňoch nie je nikde zdokumentované alebo nejak zaznačené. Môžeme sa len domnievať. Tak ME môže znamenať Meister Eller, lebo Eller je zhotoviteľ samotnej plastiky, alebo teoreticky to môže byť aj Martin Eller, keďže vieme, že tento Peter Eller si sem pozval aj svojich synovcov a jedným zo synovcov bol aj Martin Eller. A pravdepodobne spolupracovali. Ten rok, ktorý je uvedený na tej schránke, nám označuje aký moment? To je rok 1758, čiže rok, keď bola plastika dokončená a slávnostne 20. júna 1758 osadená na vrchol helmice Michalskej veže. Povedzte nám možno viac aj o tej samotnej plastike, lebo aj tá je zaujímavá. Chodíme po tú Michalskú vežu, málokedy ďalekohľadom pozeráme hore. Je výnimočná v tom našom regióne? Určite áno, lebo už samotný fakt, že na vrchole veže je plastika, nie je niečo, čo by sme tu mali v každom meste. Na Slovensku vlastne vieme o tejto Michalskej veži a potom o mestskej veži v Trnave, kde je vlastne Panna Maria Immaculata, ale v našom regióne je to naozaj veľmi netradičný koncept zakončenia veže. My aj asi očakávame, čo by sa v tej schránke malo nachádzať. O tom sú nejaké archívne záznamy, čo tam tí naši prapredkovia uložili? Je o tom niekoľko záznamov. Najviac z nich je v archíve mesta Bratislavy. Čiže výskumom, ktorý sme realizovali v podstate, na jeho základoch môžeme povedať, že vieme presne, čo tam bude. Ale samozrejme, ten moment, keď sa to otvorí, je rozhodujúci, lebo to, čo sa napísalo do dobových zápisní, že tam sa bude nachádzať, to nikto nemôže teraz ešte potvrdiť. To uvidíme, až keď sa to vytiahne. No, dnes sa, verím, dostaneme k tomu obsahu a teda keď otvoríme túto schránku a vyberieme ten obsah, tak vám povieme viac potom, ktorý nás teraz sledujete v priamom prenose a teda respektíve Patrik Baxa bude podrobne komentovať obsah schránky, ktorý bude z nej vyberať. Je to bežné, takéto časové schránky? Prečo sa to vlastne historicky robí? Už niečo naznačil šéf pamiatkového úradu? Popravde je to dosť bežná vec. Keď chodíme cez historické centra a vidíme, že veže sú ukončené nejakými krížmi alebo nejakými inými symbolmi, tak väčšinou pod tými symbolmi sú také gule. A v tých guliach sú vždy uložené tieto časové kapsule, ale treba aj dodať, že kapsule sa uschovávali na iných miestach, konkrétne v budovách, niekedy v základoch, oltároch, alebo pod vstupným prahom do budovy a podobne. Môže nás niečo prekvapiť vo vnútri a samozrejme, opäť keď sa vrátim k komentárom, táto udalosť si zaslúžila veľkú pozornosť na internete, tak samozrejme mnohé vtipné komentáre sa objavili, ale teda aj také vážne typu, že vypustíte bubonický mor z tejto schránky. To asi nehrozí, ale nejaké prekvapenie môže nastať? Tá choroba nejaká asi nehrozí. Dnes ráno nám jedna pani povedala v televízii, že ona počula, že tam je podobizeň alebo fotografia Gustava Husáka. Takže to by nás veľmi prekvapilo. To by bolo veľmi prekvapivé. To neočakávame teda, ale myslím, že aj Stanislav Kožela by teda zostal v šoku, keď otvorí túto schránku. Ako vám to ide? Blížime sa k tomu otvore? Ja cítim, že hej. Áno? Áno, tak podľa všetkého ten predpoklad, ktorý som mal ohľadom tej schránky, že ako je uzatvorená, sa potvrdzuje očistením tých hrubých krúst a
Spieje to k otvoreniu, samozrejme. Fantastické. Hneď sa vrátime naspäť do tejto miestnosti a o malú chvíľu nastane teda tá slávnostná historická chvíľa, opakujúca sa len raz za niekoľko generácií, ktorej budete svedkami vďaka tomu, že nasledujete a naozaj výnimočne v priamom prenose zo starej radnice v Bratislave. No a my si teraz vypočujeme ďalšiu pieseň, s ktorou sa vám predstavia Modré hory v priestore tejto radnice. Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Teraz neviem dovidieť, ale budiš ako život. Fúr toľko smúti za časmi, ktoré si nemohol zažiť. Či ešte 40. roky, na ktoré si toľko myslel, keď si mal toľko, čo mám teraz. Aké sú 40. roky, ha? Síce o 100 rokov neskôr, ale budíš. A debil ešte furt dneš meso, ešte si furt ochotný obetovať spánok pre song. Dúfam, že raz ročne navštevuješ Prešov a s Janíkom dáš tisíc. A ráno zháňaš, budíš. Do reklamky ťa nestiahli ešte furt. Stále veríš, že ťa prejde chuť. A to má byť na termínach, hej, tak big up. Ženská ťa už ukecel na dceru a syna. A furt žereš pekové beaty, jak vtedy dávno. Keď to nahráte s Palinom, sa tešíte, jak deti, áno. Furt ťa deti stárnu, deti to prejde časom. A verím, že ti dám v diálke, furt ja som. Je možnosť urobiť to aj u vás doma, ak máte na to chuť. Je to naozaj nevinná ezoterika. Zakývať si do budúcnosti, keď je šťastná. Robili to aj pred 200 rokmi. Urobíme to takto. Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Teraz neviem, neviem dovidieť, neviem dovidieť. Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Teraz neviem, neviem dovidieť. Nazdar chalastať si neprestal behať a prestal chlastať, chábo, keď máš 35 sa prestať nedá. A ak máš tojkovské brúchorod, tak zhod to rýchlo, urob 1000 klikov, daj si 1000 dietných trikov. Už si vymastroval recepty z tej mega knižky, čo ti dala žena, máš na ruke furt svadobný ring hit. Už sú tvojich dobrovoľných okol, snáď nebo rozvod ani pohrebrov, všetci sa dožijú 100 rokov. Múzia, pretlaky sú tu, máš kulkru a strucu, prsníš kultúru, zlivku za zbenem plný klub a peko sampluje ešte starší blues jak lusk. Hej, keď ste starí fotri, stále máte na túto hru chuť. Au, inak chcel si byť literát, viac písať, takže už blatá kniak, hej. Kto ti ju vydal, ha? Chalastná, stojí za to, čo v sebe rosíš. Dúfam, že stále netušíš, že kto si, už musím končiť, mám tu akciu, bro, peace. A pokračujeme v tom čarovnom mávaní. Je tam možnosť za dobré želanie do budúcnosti, ktorá je neistá. Takzvaná homeopatická ezoterika. Nič nedáme, skúsme to opäť. Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Teraz neviem, neviem dovidieť, neviem dovidieť. Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Čau ty tam, niekde v diaľke, kam? Teraz neviem, neviem to vidieť, neviem to vidieť. Ahojte. Papa, ďakujeme Modrým horám za ich záverečnú pieseň dnešného večera. Bolo to fantastické, tak ako vždy sme pri nich na to zvyknutí. Ďakujeme, že ste boli aj vy súčasťou tohto historického momentu, výnimočného momentu, ktorý bude pokračovať a teda bude počiarknutý tá jeho výnimočnosť aj ďalšou návštevou. Je tu určite, viem o tom, primátor hlavného mesta Bratislavy, Matúš Valo. Matúš, vítaj, dobrý večer. Ahoj, čau. Som rád, že si tu, príjmi pozvanie, poď sa na chvíľu posadiť, predtým, než teda sa odohrá ten slávnostný akt. My sme sa videli aj na jednom takom spoločenskom podujatí v sobotu a môžem teda povedať veľmi zodpovedne, že to pán primátor prežíva veľmi emotívne túto chvíľu, lebo to bola prvá vec, s ktorou si ma oslovil. Tak si to rozdielme. Ako to máš ako človek s týmto momentom a ako to máš ako primátor hlavného mesta? Mám to asi na jednej rovine. A ako človek, ako primátor, nemám tieto dve role rozdelené príliš. V dnešnej dobe vlastne urobiť niečo, že spolu je podľa mňa veľmi dôležité. A vlastne ďaká obyčajnej technológii, ktorá je dneska úplne dostupná, normálna, môže každý, kto má záujem, naraz
byť pri tom, ako sa otvorí tento odkaz minulosti. Preto je pre mňa veľmi dôležité, že robíme takýto prenos. Mal si naozaj záujem na tom, aby sme sa takto mohli všetci stretnúť, aby ten moment nezostal len niekde medzi štyrmi stenami. Áno, ja som v momente, keď som sa dozvedel, čo ide a že máme takúto schránku, som povedal, keď to budeme otvárať, otvárame to pekne online. A musím povedať, že naozaj som prehovoril všetkých, aby počkali aj pre ľudí, ktorí sa tomu venujú, reštaurátorov, našich pamiatkárov, múzeum, je to nejaký typ udalosti, aj som povedal dosť veľký, ale vydržali a práve tá schránka sa otvára v týchto momentoch, nevieme naozaj, čo tam je vo vnútri. Ale pre mňa, prečo som to aj chcel, a to je veľmi dôležitý moment, je, že my sa snažíme vyvolať v ľuďoch lásku k nášmu mestu milovanému, pretože je jasné, že v tom meste, kde žijú ľudia, ktorí naozaj majú úprimne radi to mesto a miesto, sa žije lepšie. A my to robíme, samozrejme, na to človek musí byť to mesto, aby bolo dobré, takže robíme to cez zeleň, robíme to cez verejný priestor, lepšiu dopravu, všetky tieto veci sa snažím robiť, ale história je fantastické spojenie občanov so svojím mestom. Ten čas je najmagickejšia veličina, je stále samozrejme neobsiahnuteľná a my tú históriu skúmame, sme v našom krásnom múzeu, v najkrajšej miestnosti bývalého domu Richtera Jakuba, skúmame ju, sledujeme, ako tí ľudia žili, čo sa tam dialo a zrazu je tu možnosť s touto schránkou, že tí ľudia z minulosti nám niečo nechali, niečo nám idú povedať tou technológiou, aká bola dostupná. A to je niečo, čo ma veľmi, veľmi, takisto ako každého, pravdepodobne veľa ľudí, to so mňou, ma to veľmi akože naplňa zvedavosťou. A je to, a chcem, aby ten odkaz, tak ako ho tam dalo zo pár ľudí, tu ho mohlo vidieť naozaj veľmi veľa ľudí naraz. A pre mňa to je dôležité. A rozumiem, že aj ako pre architekta chápeš ten význam. A nejdeme sa už pobrieť, lebo už som... Poď, no tak ja nebudem ti brániť naozaj v tejto naozaj, chvíli. Naozaj zvedavý a rád by som poďme sa tam pozrieť. Nenapínal nikoho. Prechádzame teda do tej miestnosti, v ktorej bola zapečatená tá schránka. No ubiďme to takto dookola. Pán primátor, zaradíme sa teda, áno, už k zástupu odborníkov, odborníčok, ktorí sledujú teda toto slávnostné otváranie a túto a teda verím, že záverečné momenty práce akademického sochára Stanislava Koželu, ktorý, áno, evidentne obstriháva tú časovú schránku a prichádza ten moment, kedy sa k nej aj dostaneme, teda dostaneme sa k obsahu tejto schránky. A teda nachádzame sa v miestnosti, kde pred tými 175 rokmi podľa dobových záznamov túto schránku aj uzatvorili. A vraciame sa teda na miesto činu. Pán Kožela, ako to teda vyzerá s tým otváraním? Dostaneme sa už k tomu obsahu? Vyžaduje to trošku trpezlivosti, lebo ne? Musíme tu ešte tie zletované časti oddeliť. Mm-hmm. Pokojne teda pokračujte v práci. Keď hovoríme, pán Baxa, vy ste odborník naozaj z tej historickej stránky na túto schránku. Čo to bývajú zvyčajne? Aké predmety, cez ktoré sa uchováva tá história a odovzdáva sa nejaké posolstvo budúcej generácie? Zvyčajne sú to písomné dokumenty, v ktorých sa zhrňajú najdôležitejšie údaje o stavbe, prestavbe, obnove danej budovy alebo umeleckého diela. Potom to častokrát bývajú údaje o vtedajšej vláde, vtedajších predstaviteľoch cirkvi, prípadne mestskej samospráve a podobne. No a častým takým predmetom, čo sa vkladá do časových schránok, sú aj platidlá, čiže mince, bankovky, prípadne ďalšie predmety ako relikvie svätých. A tak podobne je to aj v našom prípade. Tu sa očakáva 9 pergamenových alebo papierových dokumentov, 2 medené platničky s údajmi o zhotovení sochy, 4 brána. Naozaj, dostávame sa k záverečným chvíľam. Ale pokojne, myslím, že napriek teda tomu búchaniu vás počuť máte blízko. Ale čakáme teda aj relikvie 9 svätých zaliatých posvetenom vosku, 10 tzv. Bankocetlí, či dobových platidiel papierovej formy, 6 tzv. Výmenných lístkov, 5 mincí. A
Ako si predstaví tie relikvie? Vieme o nich nejaké podrobnosti? Keby sa to nepodrobilo. Toho, čo sa píše, tam to nie je presne definované, ale podľa istých náznakov sa domnievam, že to bude oválny medailón, voskový, v tom vosku budú zaliaté zvyšky prach z tých kostí. Ja len doplním, že sa k nám pripojil ešte jeden host, ja teda vítam aj vedúceho archívu mesta Bratislavy, ak teda to môžem tak zjednodušiť, mestského archivára, to znie tak fajn, je tu s nami pán doktor Michal Duchoň. Čo vy hovoríte na túto chvíľu, lebo teda zase pre vás ako archivára je toto absolútny vrchol? Je to určite v každom prípade zaujímavá vec, predsa len sme svedkami udalosti, ktorá sa nevždy opakuje a zároveň nás ako archivárov teší aj to, že sme znovu pri tom, pretože pri tom zalievaní bol takisto mestský archivár Jakub Gürt, ktorý takisto tam aj figuroval ako jeden z tých koncipientov tých dokumentov a je to taký zážitok aj pre nás, pre archivárov. Áno, vďaka archivárom máme teda aj tie informácie o tom, že sa tá schránka nachádzala v tej hlave plastiky Archaniela Michala a že čo vlastne obsahovala, tak verím, že budeme aj my teda archivovať pre tie ďalšie generácie za posolstva. Ako by mohol vyzerať ten obsah? Môže tam byť ešte jeden obal? Lebo aj o tom sa špekuluje, že by ešte ten obsah mohol byť v niečom zabalený. Je pravdepodobne taký predpoklad, že to bude zrejme v nejakom papieri obalené, ale ja som veľmi zvedavý tiež, akože necháme sa prekvapiť. Neviete to ani vy teda presne odhadnúť. Patrik, keď ste spomínali tie pergameny, to teda aspoň mne prípada ako taký citlivý materiál, akým spôsobom pristúpite pri vyberaní tých pergamenov? Vieme z nich možno aj aktuálne čítať? Závisí to od toho, ako sú zložené. Máme informácie, že 3 dokumenty by mali byť dokonca stočené, zrolované. Uvidíme, ako to bude. Ešte jedna strana. Mhm. V každom prípade nejaké dokumenty, ktoré budú poskladané, tak teraz nebudeme násilím otvárať. Hej. Veľmi to komplikovali naši prapredkovia, že až 4 steny má táto časová schránka. Treba okrúhle potom vsádzať pre budúce generácie. My samozrejme teda si naozaj počkáme na to riešenie a na to definitívne otvorenie tejto schránky. Matúš? To spojenie tej histórie a ľudí, že ich to zaujímalo, že sme pán hlavný archivár riešili v roku 2019 a v tejto miestnosti, alebo vedľa sme vystavovali Bratislavský privilej, kde asi 1291 Ondreja III, kde bol naozaj ten originál, ktorý podpísal Ondrej III. A tam už som videl, že ľudí tá história naozaj zaujíma. Myslím si, že to je veľmi dôležité spojivo, ale ja už neviem od toho otrhnúť oči. A Zuzana, aj ty to potvrdzuješ ako riaditeľka múzea, že ľudia majú záujem teda bádať? Absolútne. A čo ich baví? Čo je to takéto top, čo majú radi? Na to asi neviem odpovedať, ja len tak cítim ten všeobecný záujem, že je to proste niečo, čím sú ľudia prirodzene fascinovaní a mám pocit, že tomu až fandia. Mm-hmm. Ja mám aj informácie teda, že naozaj množstvo ľudí, sme tam. Dámy a páni, podarilo sa to, akademický sochár Stanislav Kožela teda otvára časovú schránku, ktorú si teda prevezme už do svojich rúk na chvíľu na historik Patrik Baxa, ktorý sa teda bude venovať samotnému obsahu tej schránky. Po 175 rokoch je prvýkrát otvorená časová schránka. Určite, už prešlo to výročie, áno, rok 1845 bol ten. Tak mám to rád také zaokrúhlené, keď už teda má to toľké hrany, aspoň teda na také zapamätateľné čísla. Si to zaokrúhlujeme. Zatvorená bola 13. septembra 1845, že už ten dátum uplynul. A ešte, keď už sme pri tých dátumoch, si dovolím doplniť, že práve pred 3 dňami uplynulo 333 rokov od narodenia majstra LR. Takže symbolické. Navyše 20.10. máme, už sa tiež diskutovalo na sociálnych sieťach, že splná, ale už nejdeme do týchto lunárov. Za tých bratislavčanky a bratislavčanov, že či už to nemusel. Už. No však, no. Je čas. Robí priestor pán Kožela pre Patrika Baxu, ktorý teda pripravuje. Nervózny pán primátor, už naozaj veľmi zvedavý.
Ale dočkáme teda na ten slávny moment. Nie je to všetko v poriadku. Predsa len ide o naozaj vzácne historické artefakty. A vlastne uvidíme teda ešte to balenie, či tam nebude ešte jedno. Ešte to môže byť dráma. Nech sa páči. Ideme na to? Patrik, poďte do toho. Sme zvedaví a pokoj... Ó, pekne to zabalili. Tak to je naozaj nádherné. Tam budú tie... Asi v tej schránke budú tie ostatky, že? Patrik, pokojne komentujte, čo vidíte. Ste odborník. No, tuto vidíme takzvané bankocetle. Prípadne výmenné lístky, Einlösungsscheine, to je tá schránka s relikviami zapečatená. A tu sú poskladané pergamenové písomnosti. Nádherné. Čiže už teraz vidíme, že všetko odbalovať nebudeme. A je to v dobrom stave, Raul. Je to v dobrom stave. Začneme to pomaly vyberať. Jasné. Ja by som začal takto z kraja tými platidlami dobovými. Ktoré sú ako správne bankovky, pekne skrútené. Čiže tuto, tak to len opatrne otvoríme. Aká je historická hodnota týchto bankoviek? Možno pán Duchoň. Pán Duchoň vám povie. Oni práve, že už veľkú hodnotu, historickú hodnotu majú samozrejme, ale nemali paradoxne vtedy hodnotu žiadnu. Možno aj preto sa vlastne ocitli. Tam je totiž zaujímavé, že oni tam boli vložené v roku 1812. Rok predtým prebehol tzv. Štátny bankrot a bola devalvovaná mena, 5-násobne. Oni tam vložili aj pôvodné bankocetle, aj novovydané výmenné lístky. Vyzerá, že to sú tie mince. Uložené tu na, je to tu mince. V každom prípade máme potvrdený 13. september, dátum. A Gürt je podpísaný. Áno, a je tu podpísaný Jakub Gürt. Archivár mestský. To sú mince. Ja sa dotkla archivár z archivárov. Cez skoro 200 rokov. To je vec, ktorá mňa na tom... Tu je skutočne krásne vidieť, že ten papier je veľmi pekne zachovaný, že to môžete vidieť, že... On v tej dobovej zápisnici doslova uvádza, že ako napokon to tam vložil. Takže naozaj bolo to napokon vložené na vrch. Ha, to ako každé je niečo. Wow. Každú zabalili, Ale extra text. Dovolím si to... kúde odložiť a máme ku každé teda napísané, že aj ten text, že čo je čo. A samozrejme zase pekne podpísané pánom archivárom. To sú tie z tej staršej schránky. 30 krajciak. Podzeráme. Bol devalvovaný na 6. Bol devalvovaný. 5-násobne. Áno, 30 krajciarov je to. A potom bol 6. Skúsime tie lístky. Možno aj táto by sa... Odložíme sem. Budem to dávať. Nechám tu. Možno aj ten by sa dal nejak ročiť. Musel aj ďalšie. A ten pergamen je dobrý. Akože, ale aj ten, čo sa týka tých peňazí. To sú fajn. No, to je úplne úžasné. To je tak, že super stále. Skúsime toto dať odložiť. Čo po nás zostane. To by mali byť vlastne tie relikvie. Toto je kapsula s relikviami deviatich svätých. Malo by tam byť 5. pozostatkov žien, 4 mužov, svätých z prvých storočí. A aj tú schránku otvoríte? Rozumiem, že nie teraz, v tejto chvíli, s tými relikviami. Bude sa otvárať? Tak pečať by sa nemala porušovať. Musí, že zostane zatvorená. Tam ti to blokuje ten modrý. Tu zatiaľ môžete vidieť výmenné lístky, ale... Ďalšie sú ešte pod inými dokumentmi. Ja len pripomínam, že teda táto schránka sa nachádzala v hlave plastiky, v hlave sochy na vrchole Michalskej veže. V hlave sochy Michala bojujúceho s drakom. Ten obsah je naozaj zachovaný. To super stále, no? Zachovať. Nie, kaplač. A to bude zloženie mestské rady. Máme zloženie mestské rady. Wow. A v absolútne fit stave aj tento dokument. 1839. Pridané je v 1845. Ešte raz, ak môžete páni zopakovať, čo je to, aký zoznam? Zoznam členov vonkajšej mestskej rady. Myslím, že tam je Auserer. Vonkajšej rady. Napísané, takže vlastne to bolo vlastne ako keby mestské zastupiteľstvo, môžeme povedať. Toto je mestské zastupiteľstvo? Ešte ja si dovolím upozorniť, že na tomto výmennom lístku na zadnej strane je tá mena popísaná slovne a tam je aj v tedajšej slovenčine.
papier je už 50 zlatých. To je vidno. Ale aj banky nie sú na Handrovom, aj ten je výborný. No, toto je ďalšia zaujímavosť vlastne a je to pôvodný dokument z tej pôvodnej schránky z roku 1758. Takže môžete vidieť vlastne 18. storočie, ktoré tam už vlastne predtým bolo a znovu sa tam vrátilo. Takže takto vyzerá ten dokument. A tak vidieť, že tam má aj také notné poškodenie už. Ukážte nám aj na kameru, toto je, ak môžete. Tak toto je dokument, ktorý zhotovili štyria zhotovitelia krovu, teda strechy veže a tam popisujú svoje mená, odkiaľ pochádzajú a uvádzajú tu, že pri tejto stavbe sme použili ruku a usilovnosť a s pomocou Božou sme túto vežu vyviedli do výšky. A prosia, že vy, ktorí tento lístok nájdete a prečítate, spomente si na zomrelých a pomodlite sa za trpiace duše. Arme zele, to sú tie duše vočistci. A to ste takže skutočne čítali, Patrik, teraz, alebo ste to no, máte naštudované? Poviem vám pravdu, že mám to aj naštudované, ale zhoduje sa to. Áno. Čiže neklamú tie záznamy. Nie. To je v Švábachu písané. Tak. Mm-hmm. Tuto to vidíte. Zettelfinger. 1758, ešte nám teraz ukážte aj divákom, ktorí nás teraz sledujú. Yes. Online streame, no dokument teda naozaj pôvodný. To sú tie medené platničky. Vy hovoríte, že to sú tie medené platničky. Čo sú tie medené platničky? Povedzte aj nám. Tam sú údaje o zhotovení sochy a jej opravách. Mm-hmm. Je tam majstra Ellera a potom jeho potomka Petra Kšnátla. Toto je, čiže to je taký občiansky preukaz Archaniela Michala. No, viac menej, áno. A celej stavby. Vidíte, Karl Mayer. V danom roku. Johann Šprincel. Tá posledná, tá nám asi pôjde ťažšie odtiaľ, respektíve ani ju nebudeme vybírať, lebo tým, že tie kraje sú trošku tak zasunuté do seba, tak neviem. No, toto ale vidíte, Peter Eller, hej. Genanter Burger, čiže to je ako menovaný mešťan, člen vonkajšej, širšej mestskej rady. Tu píše, že za 200 zlatých, vidíme, za 200 zlatých zhotovil z medi túto sochu a pokryl helmicu. Mm-hmm. Potom sa sem dopísal jeho, on uvádza, že je to vnúk. Píše tu enkel, ale on bol v skutočnosti pravnukom. Pravnukom, čiže toho pôvodného majstra. Pôvodného majstra, ktorý tento pravnuk potom opravoval v 1812. sochu. Ako žela si už upravil na rade, chceš ísť? A ten pôvodný majster, ten je podpísaný pod tou sochou. Teraz som vás nepokopil celkom. Že ako to je teda, ešte nám teraz objasnite s tým teda pôvodným majstrom Ellerom a jeho pravnukom. Aby sme to až takto? Ide, tak pôjde to. Tak, aha. Takže. Aha. Toto vidíte. Peter Eller. Čiže to je ten, čo zhotovil za tých 200 zlatých v 1758. Potom sa tam dopísal jeho potomok Peter Kšnátl, ktorý opravil v 1812. Čiže rodina. Bo tuto to vidíme na boku napísané Unzwar der Enkel des Peter Eller. Enkel vnúk, ale on bol právnukom. Sa ponúžil. Ale možno sa to vtedy tak používalo, lebo vtedy ešte nemčine. Skôr taká chyba možno, že tam vznikla rodina, aby sa dalo povedať. Čo to ešte tam ešte máme, páni? Máme ešte nejaké bankovky. Vošlo sa tam toho dosť. Dobre, to tam obchádza. Načka, to je. A nie, to nebudem. Patrika, prakticky tieto artefakty sa budú reštaurovať, keď hovoríme o tých medených tabulkách, budete do nich zasahovať nejakým spôsobom? Tak na to sú tu iní odborníci, ale ale že či sa bude niečo taký, áno, že by to malo ísť na konzervovanie alebo reštaurovanie podľa toho stavu, podľa potreby a to už vlastne vyhodnotie práve teda reštaurátori. Otvárame ďalší dokument, opäť zoznam. Ešte ten starší. To máme starší zoznam, hej. Tiež vonkajšie. A spolu s mincami. No z toho 812. Tam sú dve mince. 810. Z tej prechádzacej úpravy. 1810, lebo vlastne voľby asi zrejme kvôli voľbám, keďže tie voľbné obdobia boli dvojročné, tak
Tak vlastne je to z toho roku. No pán primátor, na čím robiť zoznam? Teda. No. A teda toto je... No a toto sú pergameny. Pergameny a ideme aj tie. Na čím ho takto pekne prepísať? Viete čo, pozrieme sa na to, lebo našťastie teda papíre sú skutočne v dobrom stave, to musíme povedať. O tomto sme sa rozprávali pred tým prenosom, že toto je taká citlivá vec. Uh-huh. Aspoň minimálne tento určite otvárať nebudeme, lebo ten nám začína praskať a uvidíme, že čo ostatné povedia. Čo treba urobiť, aby sa dal otvoriť? On potrebuje trošku vlhkosť. Uh-huh. Tým, že je to koža, vlastne ona potrebuje trochu vlhkosť, aby vlastne zvláčnila a potom sa bude dať krásne otvoriť, krásne sa s ním bude dať pracovať. Čiže netreba to... Netreba to siliť, by som povedal. Treba to lámať cez koleno. Rozhodne a lámať teda doslovne. V tomto prípade, Patrik, ale vieme, čo je na tých pergamenoch a to je zaujímavá vec, to by ste nám mohli povedať. Zaiste, že vieme. Áno, toto je listina pôvodom z roku 1758, ktorá popisuje vtedajšiu elitu vládnu, teda Máriu Tereziu, jej manžela Františka Štefana a otcov mesta, čiže to bol František Nozdrovický ako richtár a potom Krištof Málik, mešťanosta a uvádza tá listina, že veža bola nadstavaná o 7 stôp, že tam boli umiestnené 2 zvony, že bola zakrytá plechom. Je tam dokonca chronogram taký, ktorého súčet tých zvýraznených písmen v rímskej číselnej sústave dáva rok 1758 a je tam napísané, že táto veža bola obnovená záštitou slavného senátu a s pomocou Božou nech trvá na veky. A potom na túto listinu v 1812 dopísali niektoré ďalšie údaje počas tej obnovy, a síce latinskú báseň 6 veršovú o svätom Michalovi, poznámky o tých priložených platidlách, poznámky o relikviách svätých a podobne. Ak dovolíte, tak ja by som tú báseň teda zacitoval, pretože máme ju preloženú. To je iná. To je iná. K tej sa ešte dostaneme. Dobre, zodpovedne. Vy čo to máte, pán Duchoň? To je veľmi zachovaná listina. Nápisov, vlastne tie sú takisto na papieri. Môžete bližšie prípadne povedať. Tak vidíte, tuto je zase taký nápis, ako som už spomínal, že tam sú zvýrazené písmenka, vidíme červenou farbou a väčšie. A tie, keď si predstavíme ako číslice v rímskej sústave, tak ich súčet dáva 1845. Čiže to je ten rok, keď bola obnovená celá veža aj soka svätého Michala. Tuto je napísané, že vrchol tejto veže bol obnovený za vlády alebo za správy mesta Jozefom Bajčím, richtárom Antonom Námerom Mešťanostom. Takže, a taký podobný nápis sa nachádza teda aj na tej listine z 18. storočia. Tu je teda povestná básen, ktorá sa tu spomína. Mm-hmm. To je to, čo máte... Áno, ja sa hneď k tomu dostanem, ale som zvedavý najskôr teda na ten kontext, lebo je k tomu asi čo povedať. Tak je to báseň, ktorú zložil tu na podpísaný pán Lang. Pán Karol Lang bol, ako tu uvádza, vicenotár mesta, hej. Zastupujúci senátor. Musíme nájsť niekoho na magistráte, kto nám zloží báseň do budúceho. Tak to sa namakáš. Príležitosť. No tak dovolte teda, dámy a páni, prichádza tá chvíľa, máme to tu preložené. A teda stojí za to, aby zaznela tá báseň, teda prebásnená do slovenčiny, prepísaná do slovenčiny, lebo je nadčasová. Zbožnosť mi dala silu, krotím strašného draka, hľa, pod mojimi nohami zvíja sa príšera. Nasleduj ma, prešporok, kroť drakov, ak jestvujú. Zbožnosť dodá silu, nad všetkým zvíťazí láska. No pozrite sa, už v 19. storočí jasné posolstvo a teda hovorí archaniel Michal, teda z jeho pohľadu, z pohľadu tej sochy, ktorá sa nachádza na špičke Michalskej veže. Posolstvo pre mesto, aj pre nás vlastne, pre súčasné generácie, ktoré otvárame a máme možnosť stať za stolom s rozloženým obsahom schránky, ktorá sa nachádzala práve v hlave. A teraz sa dám Betlemuzeum s archívom, že kto to dostane. No je to úžasné, aké
toho máte dojmy? Tie mince otvoríme ešte, alebo teda uzavrieme to pre túto chvíľu, to rozkladanie týchto materiálov? Asi pergamene by som sa nerozťahoval. Určite no, áno, to sme sa dohodli. Pán archivár, že stačí, tak už to... Pán archivár, čo na to hovoríte? Teda takto, keď to vidíte pred sebou a ten stav najmä, v akom sa nachádzajú? Ja som príjemne prekvapený. Ako archivára ma to teší samozrejme, lebo vždy to len dokazuje to, že ten papier a pergamen nám dokážu krásne prežiť aj také dosť nepriaznivé podmienky, keď si uvedomíme, že kde to bolo uložené, že to vlastne bolo nie v nejakom chránenom prostredí, ani len v archíve. A sami máme možnosť vidieť, že sú tie dokumenty krásne čitateľné a vo veľmi peknom stave a podarí sa nám čiastočne otvoriť aj tie pergameny neskoršie a budeme aj tie vidieť. Takže ja som len a len rád, že na naši predkovia nechali takýto krásnu spomienku nami. Patrik, pre vás tiež výnimočný moment. Vy ako komentujete to, čo ste práve zažili? Som šťastný, že sa našlo to, čo sme čakali, čo bolo popísané v dobových zápisniciach. Takže opäť sa potvrdilo, že archívy neklamú. Pekne. Skvelé slova. Pán Ragač, vy ako pamiatkár, aké je vaše posolstvo? Ja som aj pamiatkár, aj archívar, čiže ja sa teším, že máme nové archívne dokumenty, nové historické dokumenty. Hovorím, a už nech sa inštitúcie dohodnú, kde to bude nakoniec odborne uložené a spravované. Rozhodne. No, fantastické. Určite by som ešte dal rád slovo pánovi Koželovi, teda vďaka vám. Dnes sme mali možnosť nazrieť do tejto schránky. U vás išlo asi všetko podľa plánov, naozaj ste to zvládli perfektne. Tak ja som najmä šťastný, že sa to podarilo bez nejakej straty a tie dokumenty teda sú super otvorené z tej schránky. Ďakujeme veľmi pekne. Ak hovoríme možno o nejakom takom reštaurátorskom pohľade, bude veľa práce s tým, čo tu práve vidíte s tou schránkou? S tým... Ako vidíte, ako je tam ako celkom bohaté množstvo toho materiálu a určite kolegovia, ktorí sú odborníci, či už na papier, alebo na pergamentu, isto budú vedieť ošetriť. Isto to zvládnu. Zuzana, vy ako šéfka Múzea mesta Bratislavy, asi na teba je to teda správna otázka. Čo sa stane s týmito predmetmi teraz, keď sa rozídeme na stole, nezostanú? Aký je ich osud, ten najbližší, možno osud najbližších týždňov? Tak v najbližších hodinách ich vložíme do bezpečia, to je krok číslo jedna. A potom vlastne by sa mala stretnúť odborná komisia, ktorú budeme teda ako múzeum aj s ostatnými odborníkmi nominovať. A dostane ich aj k dispozícii nahliadnutiu, ale potom vlastne prichádza práve tá fáza toho odborného posúdenia, teda ošetrenia predovšetkým konzervovania alebo reštaurovania tam, kde to bude potrebné podľa aj teda toho typu materiálu. A potom my, keď aj tento proces ošetrenia prebehne, tak my by sme opäť chceli tie predmety vlastne vystaviť tu v priestoroch Starej radnice v rámci takej krátkej expozície, aby aj teda verejnosť mala možnosť byť v takom kontakte blízkom, ako sme my teraz. Čiže bude možnosť si obzrieť tieto predmety aj osobne. Hovoríš o krátkej expozícii. Ja si teda tuším, že to tak trochu súvisí aj s tou dobou rekonštrukcie Michalskej veže. A otázka znie, že, a to už neviem presne, možno na teba, Zuzana, opäť, aká je budúcnosť tejto schránky? Teda počuli sme, že niektoré z tých predmetov sú staršieho dáta, niektoré boli dokladané postupne, tak vráti sa tá schránka na svoje miesto? O tom aj ako múzeum, aj hlavné mesto, ako teda majiteľ Michalskej veže, budeme vlastne viesť odborný dialog predovšetkým s krajským pamiatkovým úradom. Jedno z tých možností je samozrejme viacero, teda predovšetkým tie predmety by sa mali stať asi zbierkovými predmetmi Múzea mesta Bratislavy. Možno sa niečo vráti do novej časovej schránky, alebo teda do novej schránky. Možno sa z niečoho urobia kópie a zároveň možno teda tie typovo podobné dokumenty vyhotovíme, ako je práve trebárs zoznam zastupiteľstva dnešného a podobne. Ja predpokladám, že teda tá kontinuita tejto tradície bude zachovaná, ale teda určite bude sa o tom diskutovať. Bude sa o tom diskutovať. Presne podobe. No a ja dám teraz slovo ešte takto v závere aj primátorovi mesta Bratislava, lebo teda naozaj opakuje sa nám tu ten motív toho mestského zastúpenia. A navyše teda vyvstáva tu otázka, že čo nechať budúcim generáciám. Už si a ste na tom premýšľali? O tom premýšľali? No, ja som poprvé veľmi rád, že sme videli, mal som trochu zimomriavky, ten moment, že možno posledný človek, ktorý to tam vkladal alebo podpisoval jednu z tých listín, bol archivár a náš hlavný archivár ju otvoril a proste sa spojili. A ja som strašne rád, že aj tento prenos trochu vrhol svetlo na to, čo robia
títo neskutoční odborníci, ktorí sú tu so mňou a ktorí sa starajú o naše pamiatky, slovenské pamiatky, o dôležité listiny, archívy, vedia s nimi robiť, reštaurovať ich. To je pre mňa veľmi dôležité a tých ľudí si naozaj vážim a to sú tí, ktorí tú našu stopu z minulosti zachovávajú a skúmajú. A ja som samozrejme zvedavý v rukách to, čo dáme do novej schránky alebo do tejto, akejkoľvek bude mať v rukách KPU, teda Krajský pamiatkový úrad s našim múzeom, Múzeom hlavného mesta Bratislavy. A samozrejme, my máme iniciatívu, ktorú spropagujem, aby nám ľudia posielali svoje tipy. 5 tipov vyberieme, najlepších 5 tipov vyberieme a jeden odhlasujú ľudia. Takže jeden predmet určite budú dávať Bratislavčanky a Bratislavčania do tejto schránky svojim hlasovaním. A to ma veľmi teší. A som šťastný, že tam niečo bolo. V takom dobrom stave som šťastný, že sa to podarilo aj trošku rozbaliť. Niektoré veci, niektoré nie. Niektoré áno, niektoré nie. Určite je to krásne spojenie s tou minulosťou, o ktorej som predtým hovoril, tak veľmi sa teším a ďakujem všetkým tímom zúčastnených, lebo to bola obrovská tímová práca od toho, jak sa to vyskúmalo až po tento prenos. Takže všetkým veľmi pekne ďakujem. Skvelé slová, teda aj úžasné, že široká verejnosť bude mať možnosť teda podieľať sa na tom rozhodnutí a zasiahnuť do toho. A teda aj skvelé, že sa verejnosť mohla podieľať na tomto a byť zúčastnená tohto skvelého okamihu, ktorý naozaj dopadol nad naše očakávania. Naozaj vidíte to fantastický stav časovej schránky Archaniela Michala, ktorú sme otvorili počas dnešného večera. Budúcnosť týchto predmetov je stále otvorená. Počuli ste, čo čaká tieto predmety v najbližších týždňoch. Budeme sa tomu venovať. Vy budete mať šancu prezrieť si ich aj osobne v priestoroch Múzea mesta Bratislavy. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne tomuto múzeu za priestory, v ktorých sme sa dnes stretli. Vám za pozornosť. Sledovali ste Klarisky diskurs špeciál. No a teda hovorili sme o minulosti a vám želáme peknú budúcnosť a pekný večer. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Môžeme...